kost. Jungle. Jungle. Odkiaľ ma jebol? Môžem mi povedať, odkiaľ ma jebol? Jo! Opatrne! Vyšiel mi ticket 2900 euro. Vyrážku. Grinch! To je kokot. Kde tá zviedlo? Chod do piče Grinch, fajoko. To si fakt to nedal? Tak tohle, kdyby někdo viděl. Tohle, kdyby někdo viděl, tak si píči kdo. Mám by tě zavřeli do klece. Můžeš kde bola, alebo budu mít opět plakaní. Plent. Na šorty, konec. Půjde na to dal už čem. Dobro, on ma dal odzadu, ty kokot. A tento má nožík, ale on ma dal odzadu druhý, chápeš? Pekný. Ještě jungla, nie? Zem ti konec. Tož piču! Nie je zelo. Prečo si šťapal? Tož piču! Ja sa tomu hoď, že si šťapal, neviem prečo si nadávať. Tak na čo na mňa nerozprávaš? Ty sa pozeraš na pravú gol. Ja môžem smoknúť junky, keď sa... Skôr schod by si mohol. Však stáli na takým pozničkám, že ma hneď mýril, chápeš? Začo na zemi mal dať ty kokot? KOKOT! Pekle. Nám ide. Prišiel tam, tam smutla, prišiel tam. Jebe ti. Prišiel tam niekde, alebo main, alebo niečo. Hej, main. Dobre. Ja som nepadol, ale ja som nepadol dole. Aj, main. A zboku sme mohol trafiť. Poďolo. Poďolo, poďolo, snažte sa poriadiť na hru, hlavne nepočúvaj, čo ostatní hovoria, dobre, a úplne sa snažia pôjsť. To musíš dať, že lepšie to. A prečo ty musíš akože do toho kecať? Nechci do toho kričiť, ale že nechci mať si tých ostatných, čo ti do toho kecajú, chápeš? Čo ti je? Jestli mi nepadne kebel suvenír, tak... Kebab ti dlžím za čo? Dobre, Káni, čo dobereme teraz? Ty si fest krokodajec, to sú proste jaskovaní, že máš? On povie, nechci mať si tých hovoria druhých a hraj si svoje. Je trochu ani kokot. Dobra, prvý, poviem Bčko vybehnúť, tam je iba jedno vypok kokot. Niekto fleší? Poďte. Ja mám fleš, ja to fleším, ja to fleším. Čo mi na myška mi odletela, neviem či ide. Chcete mi? Šakta, šakta. Pekne, pekne. Pekne, Žolo už tam rozjebal. Dobre, Žolo! Zahol som ti rozdane, že to bolo. To mi dík za 3. Zrám ťa, Žolo, nezvedajú kúde. Teraz budem to skúsiť tu niekto prekonať or no balls. Neviem, prečo to zase nehlasilo. Čo nehlasilo? A tá pičovina. Mne to hlasí vždy, jebe ti. Ani raz mne to, ja neviem na tom. Čo ti nehlasilo? Donate? Hej, hej. Zanger. Nebola, nevidel som tam. Aj vidím, že to je ono, to zapliká. Aha, hej, no. Chcem pomôcť nami. Ďakujem. Aaaa. Ale bomba je pred, Peter. To som ja hodil flash. Piču. Zali, flashiem. Odišiel. Kolik čumku. Čumku. Nice, mrzí. Bez nás, bez nás. Na, vybrmiť. ČO?! Pojď do Ačko. Ak teraz nie nám ide, už je to čisté, môžem stiahnuť. Dám akci, ale nevím, že jo. Přebu nám jde. Přebu, dostal dva hity. A 5 HP. Já budu dostal víc výkla, na 50 HP. Vážně, 36 minus. Frajer, ty kokot, frak, frajer. Už vytiahol toho, ne? Čakne. Jeden má 5 HP. Víte. Vím, že poslím, kdyby jsi vybral. Aha, věroval. Počkejme. Aha, no, no, čoli. Čo sa ti stalo? Dobre, dostal 10, man, 10. Však tu možno jeden ďalej na židovačku.